Počkáme si na košík, ten sa skutkuje, už je naskutkovaný, ešte počkáme na bečku. Výborne zapojená. Tlačíme vodu do predu. Určite tlačiť o čosi skôr dopredu 21.68, 21.68, ľavá strana o čosi skôr 21.06. Do prvého kosu k pokusu 21.68. Tak sa podaril, takže poďme pokoriť hranicu. Z prvého pokusu 21.68. Zatiaľ to vyzerá dobre, troška sa platí. Koľko by som bol povedal, že došiel benzín 22,23, 21,48 na pravo, 22,23. Jeho zastávka znamená, že pokus je platný.